Nesprávne zvolená veľkosť obuvy škodí vášmu zdraviu. Spôsobuje deformáciu chodidla, chronické bolesti alebo neuropatiu, ktorá je životonebezpečná zvlášť pre diabetikov. Som doktorka Skripová a v dnešnom videu vám chcem ukázať, ako si doma správne zmerať svoje nohy. Až 75% ľudí má problémy s chodidlami. Za mnohé z nich môže práve zle zvolená veľkosť obuvy. Predtým, ako sa rozhodnete kúpiť si svoje obľúbené topánky, zmerajte si doma nohy. Budete k tomu potrebovať väčší kus papiera alebo kartónu z krabice, meter a fixu. Ak je to možné, pri meraní dodržiavajte týchto 5 pravidiel. Po prvé, merajte si nohy vo večerných hodinách, kedy po celom dni dosahujú maximálnu veľkosť. Po druhé, meranie uskutočňujte v ponožkách. Po tretie, merajte v stoji tak, aby medzi chodidlami bol aspoň 10 cm rozostup. Po štvrté, merajte si veľkosť oboch chodidiel. Pre správny výber veľkosti je dôležité orientovať sa podľa väčšej nameranej hodnoty. Po piate, pre presnejšie meranie požiadajte o asistenciu druhú osobu. Postavte sa nohami na kartón alebo papier tak, aby ste sa chrbtom a pätou dotýkali kolmej steny. Druhá osoba vám fixou obkreslí obe chodidlá. Správne je, ak ti s tým niekto pomáha, aby nedošlo k nepresnostiam. Pri obkresľovaní chodidla dávajte pozor, aby bola fixa kolmo na papier. Dĺžku chodidla odmeráte ako vzdialenosť od okraja papiera až po najdlhší zakreslený bod. K nameranej hodnote prirátajte rezervu 3 mm. Rovnako postupujte pre obe chodidlá. Šírku chodidla odmerajte ako vzdialenosť medzi dvoma najvzdialenejšími bodmi v kresbe chodidla v jej šírke. K nameranej hodnote prirátajte rezervu 3 mm. Rovnako postupujte pre obe chodidlá. Prirátanie 3 mm v nameranej dĺžke a šírke má viacero dôvodov. Niekedy si chceš obuť hrubšie ponožky, alebo ti noha opuchne. Z nameraných dĺžok a šírok nôh si vyberte tú najväčšiu. Označte si ju v milimetroch. V našej veľkostnej tabuľke si vyhľadajte v milimetroch svoju dĺžku a podľa toho zvoľte správnu veľkosť obuvy. Pozor! Tabuľka veľkostí DV Shoes je prispôsobená a nemusí korešpondovať s vašou bežnou veľkosťou topánok. V prípade, že sa vaše miery nachádzajú medzi dvoma veľkosťami, tak odporúčame vybrať tú väčšiu. Po určení správnej veľkosti si pozrite ten riadok, ktorý patrí danej veľkosti. Nájdete tam ohraničené hodnoty v milimetroch pre 3 rôzne šírky. Medium, wide, extra wide. Vyberte si správnu šírku svojej obuvy. Verím, že toto video bolo pre vás užitočné.